Tým pádom, keď sa to zamietne, tak je to koniec. No, takže... A pokiaľ sa to nebude budovať ešte zo zámkovej dlažby, tak keď by to nebolo potrebné a že tamto lokál nebude, tak vždy sa to dá zrušiť, vrátiť alebo nevyužiť. Neviem, kam len si padli, tak by nám to nemuselo radiť, aj som však nemuselo radiť. Ale tých 30 rokov asi, to by bolo lepšie, keby sme to zastupili. Tak, na dobu neurčitú, samozrejme, s tým, že nie výpoveď za mesiac, ale to tak neurčitá s výpovedou. Normálne, štandardne, 3 mesiace je výpoveď, ale kľudne sa môže dať pol roka, alebo ja neviem. Pokiaľ to bude udržiavané, chodník tam dostane pre občanov, priestor bude vysypaný makadamom, vysypaná vlaková, tak to budeme nemyslieť nejako paliť. Takže môžeme hlasovať. Tak kto je za to, aby sa poskytol, teda nie Ježišu Slobodníkovi, ale Michaele, priestor obecný na dobré nájom na vybudovanie tohto parkoviska? Kto je za? Je niekto proti? Zdržala sa niekto hlasovaný? Nie. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo počte 7 hlasov schválilo prenájom obecného priestoru s tým, že všetky potrebné podklady na stavbu ohlásenie drobnej stavby musí byť vybavené a zmluva aj cena bude dohodnutá. Je tu druhá žiadosť. Žiadosť schválenie. Ja teda list. Pokiaľ... Nechceš počuť. Nemáme čas. Dobre, takže ďakujem. A tak sa darím. Dovidenia. Žiadosť o schválenie návrhu úpravy rozpočtu pre základnú školu, materskú školu v Dolný Ohaj. Riaditeľstvo základnej školy s materskou školou Jura Holčeka Dolný Ohaj týmto žiada obecné zastupiteľstvo obce Dolný Ohaj schválenie návrhu úpravy rozpočtu pre základnú školu s materskou školou a materskú školu Dolný Ohaj. Základná škola prenesená kompetencia obce. Navýšenie rozpočtu tejto časti o nenormatívne finančné prostriedky vo výške 1462 eur, dotácia na vzdelávacie poukazy, tieto boli použité na úhradu miest a odvodov za krúžkovú činnosť a úhradu časti energie. Za ďalšie čerpanie vlastných príjmov z celocvične na úhradu bežných výdavkov vo výške 121 eur. V rámci časti rozpočtu na prenesené kompetencie nebol rozpočet inak navyšovaný, boli vykonané presuny v rámci čerpania medzi jednotlivými rozpočtovými položkami v rámci miest, tovarov a služieb. Za B materská škola, školský klub deti, školská jedáleň, originálna kompetencia obce. Navýšenie rozpočtu tejto časti o finančné prostriedky z krajského školského úradu na predškolákov vo výške 838 eur. Tieto boli použité na úhradu energií, internetových služieb, nákup materiálu a odvoz odpadu z materskej školy uvedenej výške. Dotáciu z Nitrianskeho samosprávneho kraja na projekt Čarodejná škôlka o výške 500 eur. Tento projekt bol prefinancovaný z dotácie, boli zakúpené pomôcky pre deti materskej školy. Celkovo po výdavkovej časti originálnej kompetencii nebol rozpočet navyšovaný, bol urobený presun v rámci čerpania medzi jednotlivými rozpočtovými položkami a to následovne. Materská škola. Osobný príplatok minus 700, čerpanie 0. Ostatné príplatky 700, čerpanie 1332. Odvody do sociálnej poisťovne minus 360, čerpanie 1572. Benzín do kosačky plus 15, čerpanie 15. Údržba prevádzkových strojov minus 15, čerpanie 0. Stravovanie plus 210, čerpanie 503. Príspevok do sociálneho fondu plus 20, čerpanie 113. Dohoda plus 130, čerpanie 32. Odvody do sociálnej poisťovne minus 110, čerpanie 316.
stravovanie 100 plus 100, čerpanie 91. Plat minus 40, čerpanie 4081. Odmena plus 40, čerpanie 40. Odvody do sociálnej poisťovne minus 225, čerpanie 577. Stravovanie plus 120, čerpanie 117. Dohoda plus 105, čerpanie 105. Všetko, čo som hovoril plus, to bolo navýšenie a minus znamená, že bolo znižené. Zmeny v rozpočte iba presunie, takže nejedná sa o navyšovanie a ďalšie peniaze sa stane obce, takže tam hlasovať, kto je za to, aby to zmena rozpočtu takom ešte v materskou škole prebehlo takéto. Ale ja ešte vysvetlím, aby sme si rozumeli, že čo sú tie nenormatívne výdaje, možno, že to budete chcieť počuť aj do budúcna, aby sme potom všetci vedeli, lebo nemusíte to ozaj vedieť. To sú vlastne peniaze, ktoré my dostávame ako škola. Volá sa to normatívne, normatívna žiadosť. Podľa toho my sme financovaní zo štátu a nenormatívne. To sú peniaze, ktoré dostávame na krúžkovú činnosť, takisto zo štátu a my ich dostávame potom za celý rok, ale oni nám chodia štvrťročne. Takže štvrťročne ide učiteľom, že majú tie krúžky niečo a ostatné ide všetko na prevádzku, čistiace kancelárske potreby. Čiže to vôbec nejde z obecných peňazí, to ide z nášho rozpočtu, len vy v rámci rozpočtu, to vy účtovníčky všetky tomu rozumiete, že tam je treba len urobiť v tých kapitolách ten presun. Tam ide len o to. A to isté je teraz aj v materskej škole, že tam to, čo ste počuli, čo podstarov, tam podstarov stačí to, takže tam nejde o nejaké navýšenie, tam sa to len vy to musíte schváliť. O to musíme vždy požiadať, lebo v zmysle zákona a vyhlášky to účtovníčka musí vždy vám takto predložiť, takže tam je len toľko, tam nie je nejaká žiadosť o nejaké peniaze, vôbec nie. A z telocvične, čo dostávame, to je to kolečko, ktoré robíme, čiže dostaneme, dáme do banky, hneď posielame na váš účet, vy nám to potom posielate, ale zase, aby to bolo všetko podľa zákona, tak to musí takýmto spôsobom. My, že pani kontrolorka tento postup takisto pozná, že Janka s tým robí každý mesiac. Takže to je len v rámci toho. Ono vlastne, keby sa ten rozpočet neupravil, tak by tam figurovalo no. Minus. A niekde plus. Tam, kde plus a dobre. Tam, kde by stalo sa to ja len preto, aby mi to stalo nejaká nevypovedaná otázka, dobre, že aby sme mali všetci jasno to. Len preto som si to povedala vstúpiť do diskusie. Ja nedal som priestor na odborné stanovisko, tak ešte niekto sa chce vyjadriť. Tak dám hlasovať, kto je za to, aby rozpočet bol takto schválený, upravený rozpočet. Je niekto proti? Žiaľ sa niekto hlasoval. Konštatujem, že rozpočet, ktorý zešiel z Mišiel, bol jednohlasný schválený. Ďalšia žiadosť o zvýšenie finančných prostriedkov. Dolu podpísaná Jana Demová, správkyňa obecnej knižnice v Dolnom Ohaji, vás touto cestou žiadam o zvýšenie finančných prostriedkov na nákup kníh o 300 eur. Žiadosť predkladám z dôvodu vysokého nárastu cien kníh a tým súvisiaceho zabezpečenia činnosti obecnej knižnice v Dolnom Ohaji. Finančný limit na nákup kníh v obecnej knižnici, ktorý bol stanovený pre rok 2011, z uvedeného dôvodu nepostačuje na zabezpečenie aktuálnych knižných titulov, o ktoré je zo strany čitateľov zvýšený záujem, čo zároveň spôsobuje nezáujem o návštevu obecnej knižnice, hlavne zo strany detí. Ďakujem za pochopenie, podpísaná Jana Demová. Myslím, že sme aj 20 000 korún, nejakých 700 eur v rozpočte, že? Na obecnú knižnicu 700. Okolo tých 20 000 bolo vždy, áno. Čerpala. Dane stúpli takto knihy. Ona mi to už avizovala, že dosť tento rok išli hore knihy, ktoré knihy staré tam vyraďovala, je tam to veľa, neviem aj to, či to uskladníme do kultúrneho domu, alebo to treba pozrieť a či sa to dá už to zberú, o čo už nebol vôbec záujem. No ale tak iná vec teraz, nech sa páči, vyjadrite sa k tomuto navýšeniu finančných prostriedkov pre tú knižnicu. Dobre, môžete dovoliť.
Také došli podielové dane za maja, za jednu, tak ani nie. No ja dúfam, že auguste už dojdu do toho malého. Dnes to vyčerpala ešte, či mu Kristo pýta. O 300 na výš. O 300 na výš? O 300 na výš. Takmer 1000 eur by to bolo. Ona ešte nevyčerpala, veď tých 700 to má na celý rok. Čerpala to lečo? Čerpala. Ale 700 to je na celý rok. To nemá vyčerpané. Ja pre nej vyčerpať, čo má odsúhlasené a potom sa budeme o tom ďalej, nie? Roberto. Rozdebatovalo. Po roka je naša názor jasné. Či ja spol tých... Koľko sa vyčerpalo? 350 čerpaných. Okolo tých 300 má vyčerpané. Aj? Okolo 300. Všetký mine po roka sa, to je 300, no tak... Čo? Je to, je to pre naše deti samozrejme. Idú prázdniny, neviem, či bude taký záujem o knižnicu. V septembri budeme až zasedať, takže do septembra ešte keď polovicu má vydržiť zase s tým, že bude prizvaná k zastupiteľstvu a teda pripravila, čo sa nakúpilo a taký je tam, čo aj na čo plátame na tej, koľko ľudí tam asi chodí, že je zaregistrované. Keď ešte má tam v dispozícii 300 eur, takže sa to môže opožiť. Ja by som bol za, akože keď sa jedná o knihy, tak... Však určite to... Možno, že keď aj nie 300, ale... Je investícia, ktorá... Pokiaľ... Je o to záujem, že oni ako čiarnoční vece sprovadovať. No. To je to, že... Keď sa píše v tej žiadosti, že nie je tam záujem zo strany detí, na jednej strane, dobre, nie je tam toľko kníh, možno tých dvoch menších, ale na druhej strane... Nie kvôli titulu, ale za to, že už nečítajú. Dobre, takže má ešte niekto niečo? Dám hlasovať s tým, že presunie sa táto vec na ďalšie zastupiteľstvo a na doplnenie. Takže to je za. Je niekto proti. Zdržal sa nie. Takže obecné zastupiteľstvo túto žiadosť odročilo na budúce pojednávanie s tým, že správky na knižnice obecné musí doložiť podklady, ktoré budú zastupiteľstvo požadovať. Poďme ďalšie. Ondrej Šulák, číslo 217, Dolný Ohaj. Žiadosť o poskytnutie finančnej výpomoci. Dolu podpísaní Ondrej Šulák, bytom Dolný Ohaj 217. Týmto prosím obecné zastupiteľstvo v Dolnom Ohaju o poskytnutie finančnej výpomoci z dôvodu opravy omietok na mojom rodinnom dome po vlanejších povodniach, nakoľko sme mali zatopený priestor v pivniciach aj v dome. Nakoľko manželka nepoberá žiadny dôchodok a môj dôchodok je nízky, v dnešnej dobe si nemáme z čoho dom opraviť. Základné vybavenie mojej žiadosti opäť ďakujem, podpísaný Ondrej Šulák. Vlane pri tých povodniach mali pivnicu zatopenú, neviem či aj dom úplne, ale 300 eur dostali. Vlane dostali 300 eur? Tak dostali, ako dostávali tí, čo mali tie pivnice zatopené, či už pán spodnou vodou určite tam nebola vodozožitá. A údajne im opadáva aj vnútri, aj vonku omietka a pán Šulák si túto žiadosť sem doniesol, takže toto na rozhodnutí vašom, ako sa k tomuto postavíme. Tam pýtam dotácie? Nie, nepíše dotácie. Ja som sa opýtal, že teda pán Šulák, čo chcete, aby sme vám nejakú omietku zaplatili a môže nie, že až ho... Neviem, či tam máme poslať murára, aby im omietli dom, alebo...